Můžeme obidve? Počkej, hej, číslo. By bylo dvakrát, Peťka. Vy budete Elížu aj čísla zbierať potom, hej? Budete potom aj čísla Elížu zbierať, hej? S nami vás vezieme dole na rysu. Keď nemáte jak ísť, keď máte svoje lyže, alebo aké vám donesú, tak môžete. Neviem, či takto príde do cieľa ešte. Je to rýchlo, tu. Hej? Hej, dáme. Páči sa. Budú tam toho vám ešte. Ah!
Ľudia, kto si môže sadnúť do auta teraz? Tu, môžete ísť. Sľava Maja? Toto si nie? Nie, alebo sľava Maja. To je čisté. Ideš dole? Idete dole, hej. Lebo pôjdu z dola auta, neprejdú. Keď ešte chcete niečo, tak kričte, vám doniesiem. Komu? Chlapcom. Tak do minútky. Poď. Nejaké 48
Čo, dievčatá, vás poprosím. Maličky.
rodni. Chodíme! Babi, je to doma. Pekne ste to naložili. Monča prvá, ty druhá. Kika tretia. Je minútu za Babi. Ja idem. Tendo. Áno. Paráda. Pitie. Prosím? Nikto nieč za Babi. Poď, Kaťa, poď. To sú staršie dorastenky. Pitie. A číselka? Dobre, Adam. Matúš, kde je Matúš? 11 sekúnd, kde je? Si mu dal. Čo, Adam? Si druhý začal. Toto to už ničoho, nič toto sa to vyhľadlo. Zdravím, čo sa aspoň tako pohľadlo. A kde si to mám nájde na začiatku? Nie, hneď ako začal ten chopec. Ja znamená, že ste prvý druhý, nie? Nie, začal ten nie. Tak tam bol. Svodok to chce? Hneď na začiatku chodca, ale to chce. Poď, Jarku! Čakaj! Poď, Jarku, teraz! Poď, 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 poď! Poď, Jarku, poď! Ty vole! Ježiš, čo? Myslela, že budem grcať, ak som zohyňala normálne. Ale nie. Poď tam na mňa už! Jak som mohli to prvé, ho jen kúkala. Ja vtedy som šali, čo podľa som nechom mohla ísť. Ja neberiem už idúči, čo? Jeme sepa, ja to si videla. Jeme sepa. Ja som chcela do čeho povedať. Číslo 86. Tu isté? To prostuje do cieľa Radko Danko. Štipiny a selátky. 94. Palra Rogová. Kremnice. 85. Marko Havran. Cieli. A vojšu som v Nemecku. Ktorý bol obsovaný na vypráni kategórii staršieho žiaka ročný narovnaný 2003-2004. A krásne súboje na horizonte nám predvádza štartovné číslo 82-83. Páka do bodu. Budú nepríjemné pristátia v cieli, takže možno by som poprosil aj trošku organizátorov, aby z bezpečnostných dôvodov aj chytali tie kyčky, ktoré budú mať veľkú rýchlosť a budú takto ešte sa snažiť o súboje. A taktiež aj pani doktorku Rukošovu, aby bola pripravená. Chytáme radšej. Budeme tu mať asi nejakú oškrtreninu. 83. Kničky, my to si... 53. Vítame v cieli 5 Rošinov. 51. Vladimíra Rošinova v cieli, takže... Vidíme tu súboje v podaní tých najmenší. Ktorí neváhali. A to konca hodí do cieľa. Ja som